Ešte. Musíš si šetriť, dých. Dobre. Takže 0 nafúkal. Jožo písa. Toto je pohľad z miesta väzňa. Chceli by sme sa vás opýtať, že či je vaša práca nebezpečná. No, niekedy je nebezpečná, niekedy menej, ale my nikdy nevieme, do čoho ideme. Čiže keď nám niečo oznámia, môže to vyzerať, že je to nejaká banalita alebo niečo obyčajné, ale nikdy nevieme, ako sa tá situácia môže vyhrodiť. Čiže netreba to brať na ľahkú váhu a platí také pravidlo, že radšej sa bať, ako sa zľaknúť. A ešte by sme sa chceli spýtať, že asi koľkokrát denne vás zavolajú do služby? V službe sme 12 hodín, keď prídeme do služby a sme stále na príjme, keď sa niekto vlastne niečo nedieje, tak nás zavolajú tam na miesto. Tu sú tvorivé dielne. Máš pekné. Díky. A tu nahrávame Simonu, ako si zelenú maluje svoje tričko. Moje meno. Je krátko po 15. hodine začal poobednejší program. Dievčatá vyrábajú rôzne sférky, niektorí sa rozhodli malovať. Môžem sa spýtať, čo tu narobíte? Teraz robíme takúto krásnu náušnicu. Predstav sa, ako sa ty voláš? Alička? Alička urobila takúto krásnu náušnicu, ktorú zavesíme na tento háčik. Niektorí sa rozhodli pre stolný futbal. Museli dostať zavrať. Iní sa rozhodli pre ping-pong. Ako vidíte, v bazéne nikto nie je. Bola tu búrka. Obloha je stále zatiahnutá. Elektrina nám nefunguje. Jeden pán nám povedal, že popádal on na vedenie stromy. Väčšina Košíc je bez prúdu a bohužiaľ i my. Slávka, čo to bude, až to bude? Romok. U teba, Julka? Ešte neviem. Ešte nevieš? Ja robím náušnice. A koľko chceš toho? Ešte pekne si dám. Lea ešte nevie. Simi? Náramok. Slávka, ako to dievčatám ide? No výborne, ja som úplne prekvapená, ak budú kočky. Oni predvedú za chvíľu modnú prehliadku. Prišli aj chalani, zatiaľ len obzerajú, alebo už aj nejaký prišiel, že chce si to skúsiť? Áno, chceli písmenkový náhľadník, ale nemáme písmenka, to je... Tu sa robia rôzne malovanie, koruny a iné veci. Páčilo sa ti to, keď si si toho toľko vyrobil? Všetko som si sám vyrobil, ale dievčatá mi takedy aj pomáhali. No a teraz sa ešte teším a vyrobím niečo aj učiteľka. Každý vedúci má označenú svoju izbu. Tu nám má oddiel lentilky, to všetko v ňom je. Toto je izba našej pani doktorky. Toto je na izbe našeho vedúceho Miša. Keď som v prírode na výlete a dopijem minerálku, po A prázdnou krašou najprv butnem kamaráta po hlave, potom s ňou poriadne hlasno zabudnujem, akej farby dostávate do rúk vrškou. Áno, sú rozlišené podľa toho, ako zvyčajne máme farebné kontajnery na triedenie, separovanie odpadu. Máme to žlté, červené, zelené, modré.
V Košiciach pribudli už aj kontajnery na Tetra Pak, čusy, krabice, krabičky od gumy. Jedno auto, ktoré privezie plast, sklo, papier. V druhej úlohe mali vybrať si z dvoch tém. Deň bez aut alebo Deň Zeme. Mali sa stať neziskovou organizáciou a vymyslieť niečo, ako práve tieto svetové dni spopularizovať. Napríklad na ceste do Žarnovice sú to čierne vlastne ako podložky, ktoré zachytávajú slnečné teplo a svetlo. Sú zakončené štúnou, ktorá je napojená na kábel, ktorá bude rozvodne. Tam Erik, povedz, skade je jadrová. Vodná elektráreň ešte existuje. Áno, Adam. Moravská prehrada. Dobre. A solárna energia. Vie mi niekto povedať, kde je nejaké Ako vzniká elektrická energia v tepelnej elektrárni? Na výrobu elektrickej energie sa spotrebuje veľa uhlia. Nakladným vlakom sa uhlie donesie do elektrárne na uhernú skladku. Špeciálni zamestnanci elektrárne postupne donesú uhlie do zvláštnej pece, kde sa uhlie spaľuje. Spaľovaním vzniká elektrická energia. Jedna večerná vrtuľa vyrobí dosť energie pre 1000 domácností. Ahojte, ja som Lucia. Je veľmi dôležité, aby sme ich mali zdravé a čisté. Máme pre dokonca špeciálnu úlohu. Chceli by ste, aby ste pomohli nášmu mestu a zbavili ho škôd? Áno. Tak sa odťahujte. Naša organizácia Zdravá doprava spolu s Cyklistickou úniou rozhodli usporiadať každý mesiac Deň bez aut, kde každý žiak pôjde do školy buď peši alebo iba na bicykli. Kone majú oveľa menej emisí, skoro žiadne, a ani nepoškodzujú, ani nespôsobujú globálne otepľovanie. A keď sa pýtate na znečisťovanie ciest Rusom, tak aj to sme vyriešili, že kone by mali pod zadkom zabudované také vrece, do ktorého by kadili a potom by sa to použilo eventuálne na ďalšie prostredie. Zameriavame sa na to, aby ľudia vedeli, že netreba znečisťovať našu planétu. Organizujeme plagátovú kampaň a vyvesíme plagáty na verejné miesta. V plagátoch sú zakreslené zaujímavé obrázky a iste sa vám budú páčiť. Súhlasím, a toto je deň bez aut. Akurát sme sa dostali bezpečne do jedálne. Vonku je ako skrhli, je otrasté búrka a sem tam vypadáva elektrina.